Mesto Nitra je považované za matku slovenských miest. Už v období včasného stredoveku predstavovalo významné mocenské centrum na území dnešného Slovenska. V tejto sérii dokumentov sa budeme venovať udalostiam, histórii a osobnostiam, ktoré rokmi formovali Nitru až do dnešnej podoby. V dnešnej prvej časti vás oboznámime o neľahkej histórii nitrianskych zvonov. Povieme si, čo má Nitra spoločného s anglickým Coventry a na záver vás prevedieme po nitrianskych hradiskách. Profesor Imrich Točka je literárne činná osobnosť Nitry. O tomto meste publikoval viacero kníh. Momentálne spolupracuje s pánom docentom Fehírom na knihe o zvonoch z podzoborských obcí. Minulý rok mu vyšla kniha o nitrianskych zvonoch. Už to dielo vlastne bolo napísané, bolo taký výsledkom môjho vzťahu a môjho dlhoročného štúdia kampanológie, teda náuky, ktorá sa zaoberá so zvonami. Zvony mi učarovali ešte v detstve, keď som ako ministrant občas na našej obecnej zvonici zastupoval zvonára. A vtedy, pokiaľ sme odzvonili, ako zvedaví chlapci, sme sa išli pozrieť hore na väžu a kde sme videli ten mechanizmus, vlastne aká je tá stavba zvonov. A videli sme, že sú to pekné, úhľadné technické diela a to mi tak trošku učarovalo. A začal som sa s tým aj hĺbšie zaoberať. Mesto Nitra má okolo 20 kostolov, ktoré sú vybavené vežami so zvonami, kde je 1 až 4 zvony. O mnohých zvonoch vlastne nevedia ani majitelia, to znamená zástupcovia cirkvi alebo správcovia farnosti, čo vlastne v tých vežiach majú, aké sú tam cenné historické diela a podobne. No, tak som sa dozvedel z tohto výskumu, že prakticky až 2/3 týchto zvonov je vlastne novodobého charakteru, to znamená, že boli vyrobené až po prvej svetovej vojne. A ďalej, že tých historických zvonov je už veľmi málo, že prakticky máme dve také národné kultúrne pamiatky vo zvonoch, a to je Turociovský zvon v Dolných Krškanoch a zvon Svätý Peter a Pavolu Františkánov. To sú dva, ktoré sú zapísané aj zo zozname pamiatok. Ostatné zvony ani sú pamiatkármi nejak evidované. Johnny, get your gun, get your gun, get your gun. Take it on the run, on the run, on the run. Zvony prešli počas prvej svetovej vojny určitou krízou. By som povedal, do určitej miery tragédiou. Vôbec všetky zvony viac menej v celom Uhorsku, teda včetne aj u nás, teda aj v Nitre. V druhom roku vojny, tak v 1915 roku Rakúsko-Uhorská monarchia zistila, že nemajú dostatok farebných kovov pre potreby vojnovej výroby. Tak zbadali, že taká rezerva môže byť aj vo zvonoch. Nakoniec sa rozhodlo teda, že tie zvony sa budú odoberať. Tomuto procesu nazývalo, že tzv. Rekvírácia, alebo rekvírovanie zvonov. V 1915 sa začalo, v 1916 sa naplno rozvinulo. A prijal sa taký úzus, že v každej veži môže ostať maximálne jeden zvon, kvôli tomu, aby signalizoval nebezpečenstvo požiaru, aj potom pre bohoslužobné účely, pohreby a tak ďalej a tak ďalej. A ostatné zvony ako si boli odoberané. Boli vytvorené tzv. Glockenkommanda, čiže také zvonové komandá, oddiely vojakov, ktorí chodili po farnostiach a teda odoberali zvony. Odoberalo sa to veľmi prozaicky. A to v tom zmysle, teda, že sa otvorilo sa jedno okno, ktoré bolo na veži, zvony sa odmontovali, vyhadzovali sa dole, tak ako nejaký bežný šrot dole, takže sa aj porozbíjali bez určitej úcty a podobne. A vojaci ich hodnotili vlastne len ako zdroje farebného kovu, čiže dali aj kvitanciu na to, koľko farebného kovu odobrali. Nie aký umelecký predmet, lebo ako starý zvon a podobne dávali. Čiže dá sa povedať, že vlastne 2/3 zvonov historických, ktoré sme mali tu v nitranských chrámoch, boli vlastne zničené. Ostali len, ako som spomínal, tie dva zvony, ktoré sú ako národnou kultúrnou pamiatkou, plus ešte sa tejto rekreácii vyhol jeden menší zvon, Svätý Ján Nepomucký, a tento je najstarším nitranským zvonom a je vlastne bol súčasťou kostola svätého Urbana na Zobori, ale momentálne je už ako si v depozite, momentálne už sa nepoužíva. Čo je veľkou tragédiou, že bol zničený touto rekvíráciou aj inventár zvonov, ktorý bol na hrade, ktoré boli veľmi cenné u piaristov a podobne. Čiže to bola taká určitá tragédia zvonov, i keď nie jediná, pretože nitranské zvony postihla ešte ďalšia tragédia, a to počas druhej svetovej vojny,
kedy bola odstrelená väža západnou, Rusi ju odstrelili západnou delostreleckou strelou a tá vlastne zničila celú výbavu zvonov, ktorá bola vo veži. A tam bol zničený aj vôbec najstarší nitriansky zvon, to bol tzv. Podmanického zvon z roku 1526. Čiže momentálne najstarší je ten zobolský zvon Svätý Ján Nepomucký. To by bolo tak asi trošku o tej histórii a o tej tragédii. To znamená teda, že 2/3 zvonov, ktoré sú momentálne vo vežiach, sú výrobkami po prvej svetovej vojne, čiže nahrádzali vlastne tie chýbajúce zvony, ktoré boli tou rekviráciou odobrané. Pán inžinier Košovan je známy ako historik Nitry, napísal viac ako 70 článkov, príspevkov do novín či časopisov. Jeho knižná publikácia má názov Nitra slovenskej Coventry. Je to paralela obidvoch miest, Coventry a Nitry. Coventry bolo bombardované nemeckým letectvom počas 11 hodín celú noc. Malo 200 000 obyvateľov. Mesto Nitra malo v tom čase iba 20 000 obyvateľov. Nitra bola počas druhej svetovej vojny 4-krát bombardovaná. Najničivejšie bombardovanie sa udialo 26. marca, iba týždeň pred Veľkou nocou. Bolo 345 ľudí zabitých. Zranených nevieme, koľko bolo, lebo záznamy v nemocniciach nestačili prijímať a nestačili teda toto registrovať. V Nitre bolo v pomere na počet obyvateľov 6-krát viac mŕtvych ako v Coventry, ktoré malo 10-násobne vyššiu populáciu. Oficiálne zdroje tam uvádzajú 568 ľudských obetí. No dá sa to aj vysvetliť tým, že už Veľká Británia mala aký taký systém pozorovania proti lietadlám, radarové zariadenia, že vedeli predpovedať, čiže vedeli sa skryť do úkrytov protileteckých. Ináč je pravdou aj to, že Nitra mala nedostatočný počet a nevyhovujúci dokonca počet úkrytov protilietadlových. Pri bombardovaní Coventry bolo použitý iný spôsob bombardovania, tzv. Kobercový, čo doposiaľ žiadna armáda nepoužila. Bolo to príliš husté, plošné bombardovanie a okrem toho toto bolo použité voči civilnému obyvateľstvu. Síce boli tam aj nejaké fabriky, továrne, ale ináč je to Coventry, mesto s textilným priemyslom. V Nitre bolo 43 budov úplne zdemolovaných a 289 ťažko poškodených. To sa jednalo o civilné budovy, pretože fakticky len jedna jediná bomba, jediný zásah padol do mestských kasární, aj to na okraj. A nebola to ani veľkého kalibru, to bolo na rozhraní toho času finančného úradu a mestských kasární. Dneska je tam krajská prokuratúra. Ani dokonca nezabilo vojakov, ktorí práve tam robili inventúru v skladoch so šatstvom. Práve keď došlo k výbuchu, tak tie uniformy proste a tie regály fakticky spadli na týchto vojakov a tým pádom ich zachránili životy. Čo sa týka obyvateľov, boli veľmi ťažké poškodenia na zdraví a teda smrteľné úrazy. Pán Vladimír Libant je bývalým primátorom mesta Nitry a je hlavným architektom. Je aj spoluautorom knihy o osobnosti Nitry. Pán Libant sa však venuje aj iným témam. Hovorí o hradiskách v Nitre, pričom sa snaží poukázať na to, že ich bolo ďaleko viac, ako bežný obyvateľ Nitry tuší. Nitra, keby sme povedali hradiska, mala 10 hradisk. Ale sú tam ešte dve opevnené miesta. Keď sme tak povedali tie hradiska, tak najvýznamnejšie bolo na Hradnom Brale,
čiže terajší hrad, ten je zavezený zeminou, ozaj tá skala bola, kedy bola mohutnejšia. To bolo hradisko, ktoré malo 9,4 hektára, čiže poriadne veľké. Nitra mala aj akropolné hradisko, to bol vršok, môžem sa povedať, pred kaplnkou kostolíkom svätého Michala až za piaristický kostol od Pároviec po kláštorský kostol. To malo 13 hektárov. Potom veľmi významné hradisko bolo na dvojvrší Zobora z doby bronzovej. To malo vyše 17 hektárov. Najväčšie vôbec hradisko, ktoré je tu na okolí Nitry, je Martinský vršok. Martinský vrch. Toto hradisko bolo na najvyššej úrovni práve za čas kráľa Svätopluka. Sa hovorí Svätoplukové pluky. Ja si myslím, že práve tie pluky, čo mal Svätopluk, to vojsko, bolo na území Martinského vršku za valom. A doteraz cez Rakúsko-Uhorsko sa hovorí Šátortábor, doteraz, do dnešných dní sú tam vojaci, kasárne. Ďalšie také hradiska, menšie, také strážne hradisko bolo na Boríne. Zaujímavé hradisko bolo na Lúbke. Veľké trojnádvorové hradisko bolo v Drážovciach pri kostole svätého Michala. Do týchto zoborských hradíc môžeme ešte povedať, lebo je to zo severnej strany opäť Zobora, je hradisko kruhové, ktoré je nad obcov Podhorany. Ešte na vršku Brezina nad Nitrianskými Hrozičiarovcami tiež taký menej významný val je tam hradiska. A potom ešte dve boli také, čo môžeme povedať. A bol to umelo vytvorený kopec na sídlisku Chrenová 3, jak sú teraz tenisové kurty, to sa zlikvidoval a volá sa Mačací hrádok alebo Mačací zámok. Opevnenie Zoborského kláštora benediktínskeho, neskôršie to boli kamaldulskí mnísi. Tam tie múry vidia aj dodnes kamaldulských mníchov. Tak to je na takom malom území, ktoré má sotva 30 km štvorcových, 12 hradísk a opevnení.